Top momenty majstrovstva sveta vo futbale 2026. Krásny súboj dvoch gigantov Nike, Adidas, najväčšie značky vo futbale, ikonickí súperi, battle a ich krásne dve kampane. Na jednu stranu Adidas, streetový futbal, nostalgia. Who's up next? What do you think of my team? Sorry. You think they can win? Probably not. Sí, ellos no pueden, por sure. Hey, you were my backup plan. Story, ktoré máme všetci radi, také story z ulice a oproti tomu Nike, obrovské mená, obrovská produkcia. No! I ain't even got 1 minute. Stop. Give me the cameras. This looks fun. What are y'all shooting? Nezmyselný objekt kontentu. Užil som si tento súboj týchto dvoch gigantov. A v ďalšom videu si pozrieme